Čaute, moje meno je David a v dnešnom videu sa pôjdem pozrieť do tejto luxusnej vily. Bude to zaujímavé a už sa teším, čo uvidím vo vnútri. Pozrite sa, tri garáže, jedna obrovská. V týchto garážach kedysi parkovalo Ferrari a Lamborghini. Tu sa kedysi nachádzala kamera, ale ukradli dokonca aj tu. Užite si videjko. Radovan Krejčír, najznámejší český gangster, ktorý si odpikáva 35-ročný trest vo väzení v Južnej Afrike za únos, pokus o vraždu, mučenie a obchod s drogami. Krejčír bol považovaný za jedného z najbohatších Čechov, výstavba jeho vily stála 400 miliónov českých korún. V roku 2005 sa preslavil útekom z tejto vily počas policajného zásahu, kde policajtom tvrdil, že potrebuje ísť na záchod a následne unikol z vily pred očami desiatkami policajtov. Odvtedy je vila neobývaná. V roku 2007 sa dostal do Južnej Afriky, kde sa opäť spojil s tamojším podsvetím. V roku 2013 tesne unikol smrti, keď sa na neho strieľalo pomocou diaľkovo ovládanej zbrane umiestnenej v odparkovanom aute. V roku 2017 sa pokúsil o útek z väzenia, ale neúspešne. V jeho luxusnej vile sa nachádzali bazény, skvošové a basketbalové ihrisko, šach, podzemný tunel, vinotéka, akvárium so živým žralokom či dokonca tajná miestnosť so zbraňami a dôležitými dokumentmi. Krejčírovú vilu sa od roku 2016 nedarí vydražiť a o vilu nemá nikto záujem. V roku 2019 vilu zachvátil požiar a škoda vznikla na 20 miliónov českých korún. Ako vyzerá vila dnes, vám ukážem vo videu. Vstupujeme do vnútra vily. Musím šepkať, lebo musíme to byť nenapadný. Kráčam pomaly schodmi, je to vysoký plot, takže ma nevidno, čo je fajn, ale musím to byť potichu. Po pravej strane už môžete vidieť vyhorenú časť tejto vily. Tu je krásny bazén, je to tu už zarastené, takže vyzerá to zanedbane, ale ináč je to luxusná vila. Vchádzam dovnútra a tu už vidíte, ako je to brutálne rozbité a rozkradnuté. Oproti môžete vidieť ihrisko na skôš, alebo ako by som to nazval. Tak to je iný masaker. Ale pozrite sa, už tu vykradli všetko, čo mohli. Práve som tu. Ale moc tu praská podlaha, takže nebudem tu nejak moc chodiť. Nachádzam sa niekde v podzemí. Toto vyzerá ako sklad na víno, ale ťažko povedať. Aj tu mohli byť fľaše od vína. Pozrite sa, takúto exkluzivitu neuvidíte nikde. Pisoár s poklopom. Tak škoda, že som tu prišiel dosť neskoro a ten stav je katastrofálny. A ja vchádzam do ďalšej miestnosti, a kde sú takéto skrine. Volá to tajná miestnosť, ja vám dali pistola, všetky dokumenty na všetky. Pozrite sa na toto. V skrini sa nachádza tajná miestnosť, kde sa schovávali peniaze, zbrane a podobné veci. Je to takáto malá miestnosť, ale brutálne schovaná. Thank you.
A ešte aj sprchový kút.
tetovaniu v tej dobe mať len tak v izbe bol určite luxus. Keďže tu horelo, tak môžete tu vidieť nápis Mestská polícia, vstup zakázaný. No, idem sa pozrieť po vyhorených schodoch. Na najvyššie po schode kokos, strecha zhorala úplne. Tu je normálne taká istá vaňa, jak ste videli o poschode nižšie, ale tuto zachvátil požiar. A pozrite sa, akého krásnu strechu tu mali. Ako teraz je už vyhoretá. Ale tu kedysi, keby som býval, tak som úplne, že najväčší frajer na svete. Takáto parádna izba s takou skvelou vaňou, s výhľadom na Prahu. Čo viac si prijať. No škoda, že k takýmto honosným sídlom sa ľudia dostanú väčšinou nelegálnym spôsobom. A to bol aj tento prípad. Na tomto mieste sa kedysi nachádzala luxusná vaňa. No samozrejme, že už si ju niekto odniesol. Ale čo je brutálna vec, čo som ešte nikde nevidel, je, že typek mal normálne na hajzli telefón. Toto je vývod z telefónu. A typek normálne sral a telefonoval. My sme vlastne vošli do tejto vily s bodkom. Sme prešli do tejto vyhoretej časti. Tam úplne hore mal izbu syn do Krejčíre a tá izba bola akože nádherná. Ideme sa pozrieť na miesto, kde sídlila ochranka. Ale myslím si, že už tam veľa neostalo. Sú tu ešte nejaké dokumenty. Windows 2000 server. Mafiánsky šach. Keď ja človek vyhral, tak toho druhého zastrelil. Práve sa nachádzam na ihrisku, kde bol kedysi basketbalový kôš. Ale ten živý plot je brutálny. Pozrite sa na to. Susedia vás takmer nevideli. Tu mal kedysi radovan strašného psa. Chápete, takéto sídlo, že prepojené podzemnou chodbou s luxusným bazénom, s výrivkami, so žralokom, s tajnou miestnosťou, kde boli zbrane a peniaze. Toto je niečo neuveriteľné. A tu by som si vedel predstaviť ráno takú fajnú kavičku a s výhľadom na celé mesto.
ďalší bazén, toto je už snáď tretí. Ale pozrite sa na akom krásnom mieste. A tu bolo posedenie a grill. Takže tu ste si fajne pokrilovali. Potom ste si oddychli na lehátku. A ešte ste sa mohli aj osviežiť v bazéne. Tak to je úplne naprostý luxus. Takže ak sa vám toto video z tejto luxusnej vily páčilo, dajte like, prihláste sa na odber a ja si pre vás pripravím ďalšie videá. Bol to brutálny masaker.